Plánuješ svadbu budúci rok? Tak teraz sa zastav. Tým, že sa svadbám venujem už niekoľko rokov, tak som sa rozhodol, že vám jednu darujem. A nemyslím tým len seba ako DJ-a, ale aj ostatné veci. Tak teraz počúvaj. Výhercovia tieto súťaže získajú samozrejme DJ-a a moderátora, čiže mňa. Ale ako som spomínal, aby toho nebolo málo, tak dostanete absolútny komplet, čo svadba musí obnášať. Čiže fotograf, kameraman, výzdoba. Síce služba bude zadarmo, ale kvety si treba uhradiť, ale to asi logicky každý pochopí. A čo je veľmi, veľmi podstatné a dôležité, som sa dohodol s jedným exkluzívnym priestorom na Slovensku, že dostanete 50% zľavu na všetko. Či už je to jedlo, či už je to priestor, či už je to ubytovanie, na všetko. Takže si to tak troška zhrňme, 80 ľudí, 4000 eur. Tak čo, idete do toho? Čo je ale veľmi dôležité, svadba musí byť budúci rok 14.9.2026. Keď si to narýchlo pozriete v kalendári, áno, je to pondelok, ale netreba sa báť, na druhý deň v útorok máme sviatok, takže sa môžeme zabávať, kričať, tancovať a nikoho to nemusí ovplyvniť. No a ako sa do súťaže vlastne zapojiť? Je to veľmi jednoduché. Napíš komentár pod toto video, pred koľkými rokmi som mal prvé hranie ako DJ. Napoviem ti, odpoveď nájdeš v predchádzajúcich videách u mňa na YouTube. Čo je veľmi podstatné povedať, kedy budeme žrebovať výhercov tejto úžasnej súťaže. Bude to 6.12.2025, čiže tento rok na Mikuláša. Aspoň si takto pekne spríjemnite sviatky. Držím ti palce. Takže na záver vám to celé zhrniem. DJ, moderátor, nasvietenie sály, plazivý dym, iskry, výzdoba, fotograf, kameraman, plnohodnotná svadba a to všetko v krásnych priestoroch za 50% zľavu. Toto všetko môžeš získať a je to veľmi jednoduché ako napísať koment, pred koľkými rokmi som mal prvé hranie.